Blíži sa záver zimnej prípravy a Zlatomoravčania nemohli nastúpiť doteraz ani na jeden prípravný duel. Plány im narušila, rovnako ako tréningový proces, rozšírená pandémia koronavírusu v kabíne. Nielen o jej vzniku, dopade či priebehu sa budeme rozprávať s generálnym manažérom Marekom Ondrejkom. Marek, vítaj vo Vion podcaste. Ahoj, pekný dobrý deň všetkým. Poďme hneď tak po poriadku na niečo takéto a ešte v takomto rozsahu, v akom to napadlo, Vion sa asi nedá dostatočne pripraviť. Určite nie. Pre nás všetkých je táto situácia absolútne nová a obzvlášť tak krátkom prípravnom období, ako je toto zimné, tak jednoducho sami nevieme, akým spôsobom to všetko ovplyvní tú prípravu a vôbec bez tých prípravných zápasov, respektíve iba s jedným. Takže nikto nikdy sa s niečím podobným nestretol, takže áno, je to niečo nové, je to niečo špecifické, ale jednoducho tá pandémia, ten koronavírus je tu a musíme sa s tým naučiť žiť a takisto aj my v klube pracovať. Vo všetkom tomto sme plnili na 100% v rámci tej hygieny všetko, ako bolo treba a jednoducho vieme, ako sa ten vírus šíri a jednoducho tá situácia bola taká, že pred dvomi týždňami, keď sme nastúpili to prípravné obdobie, tak bolo pretestovaných v rámci klubu 39 ľudí, nielen hráčov, ale aj členov realizačného tímu, aj ľudí z klubu a jednoducho všetky tie testy boli negatívne a postupne o 2 o 3 dní nám začali prví hráči mať nejaké tie príznaky a už sme vedeli, že je zle a jednoducho už keď je to v kabíne, tak už je to asi ťažko zastaviť a napokon to išlo do takých rozdivých čísel a vážnej situácie a tomu sa už jednoducho zabrániť nedalo. Dajme tomu, že prvý príznak v podobe nadchy či kašľa, ten hráč sa izoloval do oddelenej miestnosti, išiel na test a jednoducho toto všetko sa dodržiavalo však? Samozrejme, v podstate, tak ako som spomínal, že viac ako pred dvomi týždňami, ten štvrtok, kedy sme začínali prípravu, bolo všetko v poriadku. V podstate ešte aj piatok, sobota bola OK a potom sme sa všetci rozišli v nedeľu domov, keďže bolo voľno a práve v tú nedeľu začali hlásiť prví hráči a čiže nebol to len jeden ten prípad, ale ozývali sa dvaja, traja, štyria hráči a jednoducho sme vedeli zle a napriek tomu, že všetci boli v podstate doma, tak jednoducho sa to zastaviť nedalo a samozrejme začali sa postupne pretestovávať ďalšie dni, pribúdali ďalší a jednoducho okamžite, ako náhle nám niekto vyskočil, samozrejme v tom momente nastúpil do karantény, vždy prebiehala dezinfekcia, či už teda kabíny spoločných priestorov, posilovne a ďalších týchto priestorov, kde sa všetci pohybujú a jednoducho robili sme, čo sa dalo a ale vravím, no jednoducho sa to zastaviť nedalo a už to bola taká jedna veľká vlna, jedna veľká lavina a veríme, že to je za nami. Dá sa to nazvať aj taký domino efekt. Vybehol prvý prípad, následne po ňom, ako si už spomínal, že hlásili traja, štyria hráči prakticky okamžite nejaké tie príznaky a vypadli už s tým pozitívnym testom. Čo ti v tej chvíli napadlo ako generálnemu manažerovi v rozbehnutej príprave stále len na jej začiatku a vieme, že tá príprava je krátka? Prvá taká myšlienka bola, že Pane Bože, čo teraz? Čo s prípravou? Čo s jarou? Čo sa bude ďalej diať? Jednoducho tie prvé dni na začiatku minulého týždňa nám vypadla petica hráčov. Samozrejme, každý deň sme testovali tých, čo boli zdraví, proste nechceli sme nič podceniť. V závere týždňa pribudlo ďalšie množstvo hráčov 8 až 9 a jednoducho sme si povedali, že v tejto chvíli možno asi aj dobre, že sme takto nejako premorení, by som povedal, a že to budeme mať všetci čím skôr za sebou a
že nejakým spôsobom do tej jary budeme v poriadku a s nejakými protilátkami a že nejakým spôsobom stabilizovaní, že potom nás už nemá čo prekvapiť a len sme teda verili, že všetko sa dá do poriadku, ale také tie prvé myšlienky smerovali skôr k tomu, že aby všetci boli zdraví, aby čím skôr sa vrátili do tréningového procesu a jednoducho v danej situácii, ako sa budú vrácať, všetko budeme vyhodnocovať a o to sa všetko bude ďalej odvíjať. Jasne, keď to tak odľahčím, tak dá sa povedať, že na tom pozitívnom si hľadal ešte niečo pozitívnejšie, keď hovorí, že vďaka Bohu, že sa to premorilo aj v takejto podobe. Viem sám, že väčšina tých hráčov nemala ťažký priebeh, takže to je asi aj jedno také obrovské šťastie. Určite áno a tak ako som spomínal, že nakoniec možno v tej chorobe budeme na jar trošku mať aj výhodu a jednoducho niektoré týmy boli v podobnej situácii už počas jesene. My sme to našťastie dostali na začiatku toho prípravného obdobia, čiže verím, že ten káder už bude potom v poriadku a z tej nevýhody, že sa môžeme dostať do výhody. Ale človek, keď číta, keď počúva odborníkov, a je to stále také, že balansovanie na hrane, pretože tie protilátky sú, ako sledujeme, na 90 dní zhruba, ale niektorí možno najmenej. Dokonca už som cítila informácie, že niekto ich nemá vytvorené vôbec, nemyslím tým teraz u nás, ale v tom bežnom živote ľudia. A ťažko, je to jeden kolobeh a pokiaľ asi neprídeme k tej vakcinácii, tak stále budeme v takom určitom strese a v napätí. To veríme asi všetci, že sa už čoskoro začne očkovať, aby sa tie asi aj prísne opatrenia čoraz viac uvoľňovali a mohli sme sa vrátiť do takého bežného života. Ale predsa len dokopy sa nazbieralo tých pozitívnych hráčov 14. Už sa tá situácia zlepšila a dokázala sa dostať pod kontrolu v mužstve. Ja ešte možno skôr ako úplne detailnejšie odpoviem na túto otázku, tak poviem, že ako náhle to pred 10 dňami u nás vypuklo a prišla tá vlna mohutná smerom v našej kabíne, tak od tej doby som začal trošku sledovať aj v Čechách majstrovskú Slaviu, ktorá vlastne sa trápila s týmto istým problémom pred začiatkom Českej ligy a možno by som povedal, že veľmi podobná situácia, ale možno v každej tej podsituácii ešte ako keby sme boli trošku, by som povedal, v danej chvíli šťastnejší, lepšie na tom. Ich to v podstate nejakým spôsobom zasiahlo v počte 22. Oni boli takisto nútení tú prípravu prerušiť. My sme tých hráčov a členov realizačného týmu mali 17. Čiže menej. Takisto na kratšie obdobie, na 3,5 dňa sme v podstate prerušili tréningový proces. No a oni v podstate do začiatku Českej ligy, keďže už minulý týždeň začali, im zostalo nejakých 5-6 dní v tej príprave a my zase máme nejaký dvojnásobok a oni dokonca nestihli odohrať ani jeden prípravný zápas. Absolvovali medzi sebou nejaký modelovaný zápas. My, keď všetko teda dobre bude, absolvujeme aspoň jeden tú generálku s Podbrezovou, čiže všetko toto, keď si tak vyhodnocujem, preto to spomínam, lebo skutočne snažili sme sa nejakým spôsobom sa dopatrať iným informáciám aj smerom zo Slavie a si to nejakým spôsobom vyhodnocovať, tak trošku sme vo všetkom lepšie na tom. A teraz vlastne to B, čo chcem povedať, že pred týždňom začali ligu, hrali už aj pohár a tie informácie z toho klubu sú také, že nejakým spôsobom nejak výrazne nepociťovali nejaký deficit fyzicky u tých hráčov a keď porovnávame zase, že v podstate mali také isté priebehy toho ochorenia, čiže mali nejaké úplne ľahké prípady, možno mali nejaké, by som povedal, komplikovanejšie prípady, presne tak, ako je to u nás. Takže tá situácia je veľmi podobná a
veľmi dobre, by som povedal, naskočili oni do toho zápasového procesu a predtým aj tréningového. Takže chcem mi všetci v klube veriť, že nejakým spôsobom to bude veľmi podobné a že nebudeme nejako obmedzovaní v tom ďalšom tréningovom procese a potom aj v jarnej časti. Všeobecne platí, ako sa už aj viackrát odborníci vyjadrili z takej tej štatistiky, že takéto trénovanejšie telo, teda profesionálnych športovcov, si tou koronou môže prejsť jednoduchšie, dá sa povedať. Takže asi na tom príklade Slavie ste si to, alebo si to len tak overil? Veľmi ťažko je porovnávať, by som povedal, tých bežných ľudí zo života, ktorí nie sú nejakým spôsobom profesionálni športovci, nie sú trénovaní, kde tie návraty, povedzme, po tej fyzickej stránke sú oveľa komplikovanejšie, ťažšie. Počúvame, sledujeme všetci ľudia po prekonaní teda covidu majú sami so sebou problémy nejakým spôsobom sa pohybovať, sú zadýchaní, krátke úseky a podobne. My verím tomu, že predsa tí chalani sú trénovaní, že nejakým výrazným spôsobom ich to obmedzovať nebude a tie informácie teraz povedzme z toho tréningu, ale aj z tých 1-2 dní dozadu, kedy už individuálne začali trénovať, smerujú k tomu, že by sme sa nemali mýliť a nemáme zatiaľ od hráčov nejakú spätnú väzbu, že nejakým dramatickým spôsobom by boli na tom fyzicky zle. Práve k tomu som sa chcel aj dostať po tom prvom tréningu navratilcov. Čo ti povedali, že aké to bolo, keď nabehli do toho tréningového procesu po 10 dňoch? Samozrejme, ja aj tréner sme čakali s malou dušičkou, aké budú tie ich prvé informácie. Jednak, ako hovorím, tie ostatné dni sme rôzne komunikovali cez všelijaké sociálne siete, telefonicky tie stretnutia neboli možné, ale tí hráči nám dávali spätnú väzbu, mali nejaký individuálny plán od kondičného trénera, či už v tých úplných začiatkoch vlastne, aby tá karanténa bola dodržaná v tom domácom prostredí, tej izolácii, ale už aj keď mohli nejakým spôsobom absolvovať nejaké tie behy, či už doma na páse, alebo nejakým spôsobom vonku. A tie informácie, hovorím, prichádzali v tomto prípade veľmi pozitívne, čo nás tešilo a ja stále tomu verím, že vrátime sa ešte silnejší a že ten tým sa zomkne a dokáže napriek tomuto športovému nešťastiu, by som tak povedal, byť ešte silnejší. To si určite želajú aj naši fanúšikovia, aby to mužstvo bolo ešte silnejšie na jar. Ale predsa by som ešte zostal pri tej Slavii, keď si už spomenul. Ona sa dávala za taký výborný príklad v boji proti koronavírusu, čo sa týka z tých futbalových mužstiev, pretože vieme, že na jeseň hrala skupinu Európskej ligy, dodržiavali všetky tie opatrenia a napriek tomu si ich to počkalo teraz v januári a mali dokopy, ako si už povedal, 22 pozitívnych hráčov. Čiže aj to je taký príklad, že môžeš robiť čokoľvek, ale jednoducho, keď to má prísť, tak to príde a nevyhne sa tomu nikto. Presne tak, to som aj chcel povedať ešte v úvode. Teraz si to veľmi dobre doplnil. V podstate ani nie je čo k tomu povedať a jednoducho človek môže robiť, keď som v úvode spomínal, na 100% tie hygienické opatrenia, bezpečnostné a všetko okolo, ale aj na 120, 150%, ale jednoducho ten vírus je jedna veľká hnusoba a proste keď sa to zapliení a sme v tom kolektíve, žiaľ, v tej malej šatni, v tých priestoroch, môžeme robiť čokoľvek, proste stačí trošku, aby sa nám to tam dostalo a presne príklad toho je aj tá Slavia, určite robili maximálne opatrenia, plánovali výjazd, myslím, do Portugalska spomínali a všetko toto museli zastaviť a jednoducho človek si s týmto nepomôže. Iba zdôrazníme, alebo môžeme povedať na Marko takejto informácie, že aj tá Slavia zrušila nejaké to sústredenie v Portugalsku, že rovnako tak vedenie Vionu na čele s tebou premyšľalo pri plánovaní tej zimnej prípravy a odohráva sa iba v domácich podmienkach práve kvôli tejto pandémii koronavírusu, aby sme predišli nejakým ďalším nepríjemnostiam. Sme veľmi zodpovedne k tomu pristupovali k plánovaniu tej prípravy.
priebehu septembra, októbra. Ja musím povedať, že mali sme možnosť vycestovať aj do zahraničia. Veľmi, veľmi sme v lete o tom snívali, veľmi sme sa tešili na to, ale jednoducho, žiaľ, musíme si určiť nejaké tie priority a jednoducho v tej súčasnej situácii, a myslím, že veľmi dobre sme to predvídali, to môže byť veľký problém z viacerých aspektov. Jednak neviem si predstaviť, že by sme boli vycestovali po tých negatívnych testoch v úvode a za 3 až 4 dní by sa nám toto bolo prevalilo niekde v cudzine. Neviem si fakt skutočne predstaviť, čo by sme boli robili, čo by sme ako reagovali. A jednoducho asi nám to vyšlo dobre, že sme to takto urobili. Ďalšia vec, nechceli sme ísť ani do nejakého rizika zahraničných súperov v našom domácom prostredí. Bo jednoducho mohol by byť problém, že ten súper by mal takúto situáciu a že by nepricestoval. Snažili sme sa nejakým takým spôsobom to riešiť v domácich podmienkach. No žiaľ, boli sme to práve my, ktorí sme spôsobili tým našim súperom problémy, za čo sa im ešte raz ospravedlňujeme, ale jednoducho to zdravie bolo prvoradé a my sme skutočne v rámci tej typ sport ligy mali pochope 5-6 hráčov a tým, že od októbra sú prerušené nižšie súťaže, mládežnícke netrénujú. My sme ani nemali koho v podstate ani z toho dorastu, ani z toho Bčka z tých vrábel stiahnuť a tá situácia bola katastrofálna. Takže chvála Pánu Bohu, sme to prečkali, verím tomu, boli sme v domácich podmienkach, na chvíľu sme to prerušili a teraz teda už nám v piatok naskočili prvý piati, ako sme spomínali. Keď všetko dobre pôjde v pondelok, to bude ďalšia osmička a potom už v priebehu ďalšieho týždňa už len jeden hráč nám dostane a najpodstatnejšie, najkľúčovejšie, že teraz to 3 dní držíme za sebou všetko negatívne a už by to mohlo byť lepšie. To je určite výborná správa, že 3 dní sa to podarilo udržať v tom takom negatívnom duchu, čo sa týka korony. Iba pre zaujímavosť, nie je to asi teraz už dôležité, ale keď si povedal, že mužstvo malo možnosť vycestovať do zahraničia na sústredenie, tak môžeš prezradiť fanúšikom, že kam to bolo? Áno, my sme mali dohodnuté s partnerom sústredenie na 10 dní v Turecku, takže v podstate na tom nič nie je tajné, už nejaké tie náznaky a šumy prebiehali minulý rok v zime, vtedy napokon sme to nezrealizovali a vtedy vtedajší tréner volil voľbu v domácich podmienkach, chcel sa pripravovať takým štýlom, teraz by sme to boli privítali, ale hovorím, žiaľ, sme to museli odložiť a verím tomu, že nám to vyjde o rok. O to viac si to možno mužstvo užije o ten rok, keď už budú tie opatrenia minimálne a koronavírus nejakým spôsobom pominie. Vráťme sa ešte k tým negatívnym hráčom, ktorí zostali. Nebolo ich teda veľa, ale napriek tomu oni v tom tréningovom procese pokračovali? V podstate, ako som hovoril, na 3,5 dňa sme prerušili ten tréningový proces. V tomto týždni sme začali zase od utorka. Tým, že samozrejme tí, čo boli negatívni, plus tí, čo už v priebehu jesene, niekedy v októbri, v novembri prekonali COVID, tak samozrejme tí trénovali s nami, všetci boli stále pretestovávaní. My sme nechceli podceniť, ale hýbali sme sa vo veľmi malom počte. Nebolo to ani v podstate 10 hráčov a jednoducho tá príprava bola veľmi narušená, veľmi ťažko sa trénerovi určite robilo, ale je to za nami a ja si myslím, že toto nás môže ešte viac tak zomknúť. Čo sa týka toho prerušenia tréningového procesu, bolo to na nejaké odporúčanie alebo ste sa tak dohodli v klube, že bolo by fajn to nejakým spôsobom upokojiť? Áno, to bol v podstate cieľ, že na nejaké 3-4 dní sa rozísť od seba. Vieme teda, že nejaká tá infekčnosť je 5 dní, čiže keď sme vychádzali z toho, že tí hráči nejaký deň, dva predtým boli spolu, že to prerušíme na nejaké 3,5 dňa, 4 dní, tak vlastne sme sa dostávali ten útorok na hranicu tej infekčnosti 5 dní a jednoducho myslím, že
to bolo naše spoločné správne rozhodnutie a takým spôsobom všetko sa to prečistilo, vyčistilo a vlastne sme sa vrátili. No a potom sme mali už len jedného hráča, ktorý musel odísť do karantény a odtedy teda to nejakým spôsobom už držíme. Čo myslíš, že to zanechá na mužstve z pohľadu toho, že muselo prerušiť tú prípravu, tréningový proces? Jednoducho už to nebolo také plynulé. Všetko má určite svoje pre aj proti. Už sme niečo naznačili, že nejakým spôsobom sledujeme, ako sa to vyvíjalo v Pražskej Slavii a čerpáme nejaké informácie odtiaľ, hlavne čo sa týka tých vecí prerušenia tréningového procesu, neodohratia prípravných zápasov, krátkeho prípravného obdobia alebo skráteného prípravného obdobia, následné nejakej toho fyzického deficitu. Čiže toto všetko sledujeme a to by mohli byť nejaké tie, povedzme, negatívne veci, ale zase na druhej strane, kde som už spomínal, že tú pliagu môžeme mať takto v jednej vlne, by som nazval, za sebou a o to jednoduchšiu situáciu, povedzme, a taký možno maličký náskok oproti tým tímom zase v jarnej časti. A na druhej strane zase poznáme ten náš tím, poznáme hráčov, ktorí budú určite po tejto situácii a po návrate ešte hladnejší do toho futbalu a budú mať väčšiu chuť, čiže aj do svojho procesu, aj tým, že sme nehrali tie prípravné zápasy, tak určite budú od prvého jarného kola mimoriadne naštartovaní, budú mať obrovskú chuť. A toto sú zase tie veci, ktoré by mohli prehčiť tie negatívne, o ktorých sme hovorili pred chvíľou. V podstate hráčov trénera Benkovského čaká teda iba ten jeden prípravný zápas. Týždeň pred dohrávkou 18. kola Fortuna Ligy s Trnavou sa stretnú s Podbrezovou. Bude to taká generálka. Netreba to nejakým spôsobom vnímať tak, že to bude generálka, budeme robiť z toho nejaké závery. Samozrejme, môže nám to niečo naznačiť po tej stránke fyzickej, ale zase je ďalšia z tých vecí, že nie sme klub a nie sme teda tým, ktorý sa vymenil nejakým spôsobom počas tej prestávky zimnej a prišlo k minimálnym pohybom v tom hradskom kádri, respektíve jeden odišiel hráč, jeden prišiel. Aj to v podstate hráč, ktorý nehrával nejakým spôsobom, nenaskakoval príliš a ten nový zase je mladý hráč, ktorého si chceme perspektívne pripraviť. Čiže my nejakým spôsobom tú základnú zostavu a povedzme 5-6 hráčov z toho širšieho kádra sme nemenili, čo môže byť určitá výhoda v tom, že nepotrebujeme sa nejakým spôsobom zohrávať. Neriešili sme žiadne skúšky na hráčov s výnimkou teda jedného a tieto veci nič nás nejakým spôsobom neobmedzovali, nebrzdili, nezdržovali a jednoducho ja verím tomu, že tie 2 týždne v tej príprave budú pre nás postačujúce a aj ten jeden prípravný zápas a húpneme proste do tej jary a hovorím, že my len nejakým takým spôsobom sa potrebujeme tak zdravo vrátiť do toho procesu a nejakým spôsobom pár dní sa naštartovať a môžem tak povedať, že v podstate tu jeseň a tej jesene sme hrali už tak, by som povedal, zohrato na slepo a toto nič nemeníme, niečo k tomu pridáme a ja takto dobre aj v jarnej časti. Čo sa týka aktuálnej nálady v kabíne, ako to všetko vnímajú hráči? Veľmi sa tešili, že teda tí, ktorí tam boli počas by som povedal, toho tréningového procesu, ktorý bol obmedzený, sa tešia, že už prídu tí ďalší zdraví hráči. Tí zdraví zase sa tešia, že už konečne teda idú do toho a tá nálada je v tomto smere veľmi dobrá, veľmi pozitívna, všetci sa tešia. Samozrejme, komunikoval som aj s trénerom, takisto mi povedal, že vidí na nich proste obrovské odhodlanie, obrovskú naštartovanosť a jednoducho sme pripravení pokračovať v tej príprave. Myslím si, že to je taká najlepšia
správa na záver dnešného podcastu. Marek, ďakujem ti veľmi pekne, že si si našiel čas a že sme to takto spolu zrekapitulovali celú tú koronu. Verme, že to už nejakým spôsobom nebude ovplyvňovať mužstvo, ktoré sa bude pripravovať na tú jarnú časť a v tej jari obhají možno to štvrté miesto, ale snáď si udrží to miesto v tej prvej šestke. Budeme všetci veriť. Ďakujem ti veľmi pekne ešte raz. Ďakujem aj ja veľmi pekne a samozrejme my vo všetkej pokore budeme pokračovať aj v jarnej časti a tak ako sme momentálne teraz na tom štvrtom mieste, tak máme taký tichý cieľ, ktorý máme vo vnútri, že pokúsiť sa udržať tú prvú šestku a uvidíme, čo bude ďalej. Samozrejme, máme každý svoj nejaký sen ešte navyše a uvidíme, ako ten jar vypáli. Ďakujem veľmi pekne. Jedine, čo ma mrzí, že nemôžu byť s nami teraz fanúšikovia počas tejto sezóny. Zatiaľ veríme, že sa to zlepší a že si to nemôžu užívať s nami na štadióne. Ale verím, že o to sú spokojnejší a šťastnejší a o to viac možno nám drukujú a fandia zo svojho domova. Takže buďte pri nás a my sa budeme snažiť vás nesklamať. To veria určite aj oni, že sa čoskoro dostanú opäť na tribúny a budú si môcť užívať tie pekné emócie spolu s chalanmi na ihrisku. Aspoň takto na diaľku ich pozdravujeme a ďakujeme za vypočutie ďalšej časti Vion podcastu a počujeme sa opäť na budúce.